Vítajte pri prehľade filmových premiér. Tento týždeň do našich kín prišli tieto nové filmy. Komediálna dráma Dokonalý šéf je príbehom o osobnom aj kulinárskom vykúpení. Bradley Cooper v nej hrá špičkového šéfkuchára z Paríža, ktorý začína odznova cestu na vrchol po tom, ako si vlastnou vinou zničil kariéru. Ako úplne nový človek siaha po Michelinovských hviezdičkách. V tomu má pomôcť aj jeho hviezdny tím, v ktorom sa herecky predviedla napríklad Sienna Miller alebo Uma Thurman. Keďže varenie je v súčasnosti in, film má veľké predpoklady získať srdcia mnohých divákov. Viacerí kritici hovoria o snímke Domáci péče ako o malom českom filmovom zázraku. Tvorca reklám Slávek Horák svoj celovečerný debut nakrúcal v rodičovskom dome a rozhodnením privial čerstvý vietor do českej tragikomickej tradície. Alena Mihulová v ňom stvárňuje ošetrovateľku, ktorá sa celý život starala o druhých a teraz sama potrebuje pomoc. Alternatívna liečba však nie je pochuti jej manželovi Láďovi so zdravým moravským rozumom, ktorého si zahral Polek Polívka. To by ani kocoury nenarovná toto. Kurvy, chlast a chlebičky, to sú naše koníčky. Vaše žena teď potrebuje místo chlastu a chlebičku, lásku a péči. Ty kde pasa stáš enferma? Tengo cáncer de mama. Španielský filmár Julio Medem nadväzuje na predchádzajúce snímky Milenci zo Severného pólu a Sex a Lucia novou drámou Mama. Rozpráva v nej príbeh Magdy, ženy, ktorej diagnostikovali rakovinu prsníka v 3. štádiu. K strašnej chorobe sa pridá výpoveď zo zamestnania a odchod manžela. Na samom dne sa Magda zoznámi s futbalovým skautom Arturom a nájde v ňom spriaznenú dušu. Nielen citlivá téma navodzuje husiu kožu. Všetky ženské cnosti vo filme dokonale stvárnila Penelope Cruz.